Slečna Dvorská ma tu ruku len narazenú, nie je zlomená, ale prišla veľmi zle, tak som ju radšej doviezla sem. Dobre, poďte sa posadiť, nech sa páči. Boli vás je hlava? Hej. Ale prečo ste to nepovedali hneď, poslali by sme vás na CT-čko? Šetrite drahé prístroje pre živých, pán doktor, pre mňa je to škoda. A testy mi tiež robiť nemusíte. Ja už totiž 5 rokov príliš dobre viem, čo mi je. Som na imunosupresívnej liečbe a mám anémiu. Na to, aby som mala modrinu, mi stačí chytiť ruku a stisnúť. Počkajte, vy ste... Som po transplantácii kostnej drene. A tá nezaberá správne. A kde vás liečia? Na onkologii v Bystrici, ale už ma doliečili. Prosím? Môžete si vypýtať moju kartu, tam sa o mne dozviete všetko. Jednoducho ďalšiu liečbu som odmietla. Nemením po nemocniciach zabíjať čas, ktorý mi zostáva. Dajte mi transfúzku, bolu z tekutín, to ma postaví na nohy. A potom ma prosím pustite, dobre? Mám ešte jednu dôležitú vec, ktorú musím stihnúť. Ďalšiu skalu? To vo vašom stave neprichádza do úvahy. Skala bola 9. na zozname. Ešte je tam číslo 10. A čo? Bungee jumping bez istenia, alebo idete spravovať rieku bez kanoe? Nie, niečo iné. Pomôžete mi. Slečna, ja som lekár. Ja si musím vypýtať vašu zdravotnú dokumentáciu a urobiť vám testy. Robte, čo musíte. Len mi prosím pomôžte. Lebo ja si fakt chcem splniť posledné želanie. Lucia. Áno. Urobíme slečne krvný obrázok. Naberieme základnú biochémiu a podľa toho vám namiešame nejaký výživný koktejl. Ďakujem.